Asi dáte mu slovo. Ja len takú otázku, že minulého roku sme v marci schvaľovali PHSR, ja sa spýtam, či to je pre vás trhací kalendár, lebo tam je dosť veľa vecí popísaných, čo je v pláne a čo má byť spravené. Napríklad Ostrovček na Severnej mal už aj vyčlenené finančné prostriedky, do dneska nič, tam ten prísľub bol už tak, že sa to malo robiť minulého roku. Tak chcem spýtať, že tak máme nejaký plán hospodárskeho sociálneho rozvoja a budeme ho až aj konečne dodržiavať a podľa neho sa nejakým spôsobom správať, alebo sme ho prijali len akože pro forma a ideme cestou, ktorú si budeme voliť a na tento dokument sa vykašľeme. Pretože tam je to jasným spôsobom popísané, že aké spomalovače a aké zástavky sa mali konkrétne nejakým spôsobom riešiť. A hovorím, otázka znie, čo s pomaľovacím Ostrovčekom na Severnej? Ten už mal byť realizovaný minulého roku. Dokonca boli len vyčlenené finančné prostriedky. Kde to je? Prechody a všetky ostatné veci, ktoré sú v správe regionálnych ciest, si môžu robiť iba oni, a to nemôžu postaviť nič. Takže majú veľké oči, že som tam chcel robiť prechody. A spomalovacie ostrovčíky, napriek tomu, že obec má projekty, tak sa regionálne cesty potešili, že nemusia oni platiť za peniaze. Takže čiže až po dohode s regionálnymi cestami a oni to musia mať v pláne činnosti. Neviem si predstaviť, ako my to zaplatíme, ale asi sa to dá nejako vymeniť. Neviem na to povedať. Je to v pláne. Jedine, ak by sme dohodli nejakú zmluvu o spolupráci, že to spraví obec a ako nám to oni zaplatia. Čo máme prebytok tých financií, tak nech zaplatí to obec nejaký prechod, teda keď tam je prebytok. Ste hovorili, že tam je dosť peniazy. Ešte raz, tie cesty sú v správe regionálnych ciest, teraz im začína sezóna, takže budeme s nimi komunikovať aj ďalej. Keď sa chcete zúčastniť, nech sa páči. Súdene poprosím hlavne tú dokumentáciu, čiže nejakú tú žiadosť alebo niečo, aby to bolo na papieri, ktoré ste si odsúhlasili, respektíve prečo kto o tom rozhodol. Dobre? Mám to napísané. Dobre, k tomu treba nejaké uznesenie, či to bola taká informácia? OK, môžeme ísť na ďalší bod. Šestka informácia o OPS Chorvátsky profesorov, takže dávam slovo navrhovateľovi. A kto? Ste vy navrhovali, že to je celý program, je navrhnutý z minulého zastupiteľstva, ktoré nebolo. Tá informácia bola vaša. To sa prevzalo z vášho programu. To je dôvodné. Jo? Malo byť pôvodný, áno? Je to pôvodný. To je váš pôvodný bod, bod 6 pôvodný. No? Takže není váš, hej? Nie, váš pán starosta. OK, tak keď je teda môj, dobre. Tak informácia o obecnom podniku, bol v žiadosti, ale dobre, to je jedno. Tak na tému obecný podnik služieb, o tom som chcel hovoriť ešte minule. Prijali sme človeka na prevádzku na obec, ktorý má za úlohu venovať sa dvom veciam, a to je verejný poriadok, to znamená, že vybavuje všetky sťažnosti, žiadosti, upozornenia ľudí typu nesvieti lampa, uniká plyn alebo zrazený pes alebo čokoľvek. A zároveň tento človek, keďže má k tomu skúsenosti, je zodpovedný za prípravu biznis plánu, aby sa obecný podnik služieb Chorvátsky výrob rozbehol. Jeho úloha je prvý rok byť na obecnom úrade a byť platený obecným úradom, aby zistil, čo naši chlapi vedia urobiť. Majú asfaltovacie stroje, to vedia robiť, majú plošinu, vedia opravovať svetlá. Neviem, čo ďalšie ešte všetko vedia. Máme tam ďalších ľudí, ktorí vedia stavebné činnosti vykonávať. Takže keď sa za ten rok rozbehne, alebo keď sa preverí, že to naši chlapi vedia robiť tak, že to je hodné vstupu do komerčného sveta, tak by sme tieto veci chceli potom ponúkať cez obecný podnik služieb. Keďže obecný podnik služieb musí byť aj technicky nejakým spôsobom vybavený, tak je nevyhnutný nákup techniky. O tom bola tam tá žiadosť o NFP, ktoré bode rôzne dali preč, takže poviem teraz. Všetci viete, že sme získali 200 000 peňazí z Envirofondu, chvíľu to stálo, v Lani sa nám to nepodarilo, ale chodili sme tam ako na klavír, teraz sa podarilo, čiže to je ďalší celkom slušný úspech dostať peniaze na opravu kanalizácie, ale bolo by výborné, keby sa nám podarilo získať ďalšie peniaze cez eurofondy, nie z Envirofondu, to sú peniaze, čo sa rozpúšťa recyklačný fond. Teraz je nová výzva, ktorá sa vyskytla, to slova do písmena vyskytla, keďže boli voľby. My sme mali mať zastupiteľstvo pred 2 týždňami. Výzva vyšla 2 dní potom, ako sme mali zastupiteľstvo, preto to nebolo na tom predošlom.
indície sú asi také, že sa spája viac vecí dokopy. Bolo nám odporúčané, aby sme sa zaoberali ponukou jednej spoločnosti a toto je zhruba suma, ktorú by sme mali žiadať. Nebudem k tomu hovoriť nič viac, lebo to nemá zmysel, ale v každom prípade ľudia, ktorí nám pomohli vybaviť dotáciu na Envirofonde, si trúfajú vybaviť nám aj peniaze v rámci tejto dotácie. Postup je asi taký, že keďže je novela zákona o verejnom obstarávaní, ktorá vstúpi do platnosti od 18. apríla, tak všetky tendre, ktoré sú v rozpätí od 200 000 do podlimitnej, čo je 5 miliónov, musia byť spustené ešte predtým do 18. apríla. Po 18. apríli budú nové tendre, ktoré budú mať hranicu 70 000 a všetko to bude prebiehať zvyšné ako veľká súťaž. Aby toho nebolo málo, tak vestník sa uzatvára 12. apríla. To znamená, že do 12. apríla musí byť spustené verejné obstarávanie na túto záležitosť, ktorú som vám dneska poslal ráno, či včera večer, tam prílohu, na asi 800 000 cca. 70 mám od denný počítač. Okolo 12. to už. 11:51, presne povedané. S nastaveným časom 7:01. No, ale zobacná mail. No nič. V každom prípade dostali sme takúto ponuku, čiže skrátim to, do 12. apríla musí byť spustené verejné obstarávanie na túto záležitosť a prvé kolo tejto výzvy, a to je práve ten bonus, prečo to celé takto naháňam a tlačím dopredu, je, že prvé kolo tej výzvy musí byť do 34. posudzované na ministerstve. A jedna z príloh je, že obecné zastupiteľstvo súhlasí s účasťou obce v takomto projekte. Čo v preklade znamená, že ponuku nám poslali na nejakých 869 000, čo som videl aj s DPH-čkou. To znamená, že 5% z toho je naša spolúčasť, nejakých 43 000. Strojno-technické vybavenie je celkom slušné. To bolo tiež v tej ponuke, je tam od traktora, drviča dreveného odpadu, drviča zmiešavača trávy, manipulátor, priekopové rameno, ďalší určovač, čiže v podstate kopec techniky, ktorá nám pomôže venovať sa aj koseniu, čisteniu, spracovávaniu bioodpadu, pretože minule ste zrušili našu účasť v tom programe kompostérov, tak sa dá na to ísť aj z druhej strany, čiže pokiaľ my budeme vedieť spracovať a nejakým spôsobom zhodnotiť vďaka tejto technike, tak môžeme štiepku predávať, alebo ju môžeme na kompostovisko do koberu na miesto 30 € za kontajner proste im dávať zmulčovanú trávu. Takže bolo by celkom dobré, keby sme sa uchádzali o túto žiadosť, pokiaľ to dokázali vybaviť na Envirofonde, tak som si nie istý, ale som celkom presvedčený, že to vedia vybaviť aj v tejto veci. A pokiaľ sa to ale nepodarí cez zastupiteľstvo, no tak tým pádom sa ani nemôžeme zúčastniť toho projektu. Čiže myšlienka zase super, myšlienka výborná, zámer super. Zase koncepčné riešenie nulové, strategické riešenie nulové. Materiál zaslaný od 12. do 16. hodiny, za 4 hodiny takúto informáciu nie som schopná spracovať. A ja poviem aj dve. Pozerám som rozpočet, 40 000 máme. Odtiaľ to zoberieme? Zoberieme zo školy, alebo máme na prechody. zoberieme odkiaľ? A takisto sme entuziasticky išli do výkopov, do stroje na výpočty, takisto sme išli do zakladania obecného podniku služieb a v súčinnosti, tak som to aj písala. Ale nakoľko celý tento bod nebol o tomto všetkom ostatnom, ale celý tento bod bol ako informácia obecného podniku služieb alebo o obecnom podniku služieb. Nemám pocit, že sme sa doteraz niečo o obecnom podniku služieb ako takom dozvedeli. Len sme sa nezmenili, pretože obecný podnik služieb neplní svoju funkciu a svoj účel, zámer, za ktorým bol založený. Vieme, ako sme celý tento proces spustili pred rokom, viac ako pred rokom pomaly. Dôvodom a účelom bolo prevzatie infraštruktúry od Agrita voľkovarenská spoločnosť, v tom čase Agrita Plus. No, keďže ale nič z toho, čo malo byť, nie je, všetky tieto činnosti, ktoré si sám vymenoval, že je prijatý človek, všetko sa robí prostredníctvom mechanizmov
a ľudí z prevádzky obecného úradu. Takisto jedna z tých otázok, prečo obecný podnik služieb ohľadne DPH, toto sme si vysvetlili. Takže keďže celá existencia a funkčnosť obecného podniku služieb je nulová a zbytočná, navrhujem, aby valné zhromaždenie spoločnosti obecný podnik služieb Chorvátsky grob SRO, predstavujúce jediného spoločníka obec Chorvátsky grob, reprezentované starostom obce, prijalo rozhodnutie o vstupe obecného podniku služieb Chorvátsky grob do likvidácie. Nakoľko toto rozhodnutie podlieha schváleniu obecným zastupiteľstvom, je potrebné toto uznesenie. Nechápem celkom tieto kroky, pretože sám dobre vieš, ako to celé vzniklo. Kanalizácia bude ešte na dlho, preto sme vymysleli obecnému podniku služieb iný plán činnosti. Nevymysleli sme. Vymysleli, preto sme sedeli. No veď sme sedeli s dozornou radou predsa koncom januára, či začiatkom februára, alebo neviem kedy. Ja som tam bola. No. Opravte ma, ale ja si nemyslím, že sme niečo Dohodli sme sa, že ideme spolupracovať ďalej a že pripravíme biznis plán. Tak teda sa o tom pripravíme. Kto mi poslal nejaké podklady, o ktoré som žiadala? A kto je konateľ tým? Tam zaznelo z tvojich úst, že pošleš podklady, že informácie, hento mám, to vám pošlem, hento vám pošlem, jednoducho spracujeme to a jednoducho, ale vo finále prešlo 2 mesiace a nič. No, tú istú otázku môžem povedať aj ja. Veď takisto si bola na stretnutí, je tam dozorná rada, že toto nehačte na mňa. Bude chyba v konateľovi, ako v evente, ale ja som proti tomu, aby sme rušili obecný podnik služieb, pretože sú tam nainvestované peniaze vo forme nakúpených strojov na asfaltové výtuky, o ktoré majú záujem všetky okolité obce. Preto sme zobrali človeka v marci, lebo to je v mojej kompetencii, normálne na prevádzku, ktorého úloha je celý tento biznis plán pripraviť. To nie je takto, že do Teska kúpim 2 rohlíky, že idem a kúpim biznis plán, kde sme. Ako by ho mal svoj, tak by tak rozmýšľal. Predtým, že sa kúpi stroj. Neviem, ako vy podnikáte. Sme založili obecný podnik služieb? Stroj sme kupovali na základe septembrového zastupiteľstva a vymysleli sme to tak, že ho kúpime na obecný podnik kvôli tomu, lebo sme naivne verili, že sa podarí získať DPH-čku. Takže to sa nepodarilo. Tak teraz máme na obecnom na obecnom podniku služieb 2 stroje, kde máme rok na to, aby sme od kúpy mohli získať DPH-čku na svoj. Počkajte, jaké 2 stroje? Obecný podnik služieb kúpil asfaltovací stroj, tak sa to volalo. Infraset Topasčiek sa to tendrovalo a celý set je 2 asfaltovacie stroje plus 1 vibračná žaba, ktorá vibruje asfaltové výtuky, alebo keď sa nerobí asfaltovú dlažbu. Je tam motorový fúkar, ktorým sa dá vyfúkať prach z tých výtukov. Je tam dopravné značenie, bolo tam asi 900 kg asfaltu. Toto celé stálo miesto schválených 20 000 zastupiteľstvom a miesto 12 500 tendrovaných na AKS stálo 10 400, takže sme ušetrili. No tak 10 549. Nemám tam ešte taký bohľad. Áno. To si to myslíš. Takže myslím si, že otázka rušenia obecného podniku služieb nie je vôbec na mieste. Je to len o tom, nechať toho človeka pracovať, dať dokopy všetky informácie a zamyslieť sa nad tým, čo všetko bude ponúkať. Hlásil sa Jozef Salapudák, nechce niekto z poslancov. Jan Martin, co hovorí? Martin sa vás hlásí. Ja som Martin. Dievčatá, hlasujeme. Aby ste dostali slovo. Mám otázku, či som to správne pochopil. Obecný podnik služieb je, ak som dobre počúval, je SROčka, je to samostatná organizácia. Hej. Zamestnancov má 0. My sme teraz prijali podľa informácie pracovníka nie na obecný podnik služieb, ale pracovníka prevádzky, áno? Na obec, áno. Môžem vedieť, kto je to? Áno. Miro Hanzlovič sa volá ten človek. Má ten pán nejaké prepojenie na pani Hanzlovičovú, ktorá robí u nás poradkyňu? Pokiaľ viem, tak už nie. Už nie? Už nie. Už nemá prepojenia, lebo pani Hanzloviča nerobí poradkyňu. Nie. To sú súkromné záležitosti pani Hanzloviča a pána Hanzloviča.
s kým chceme, ak sme prijali nejakého človeka do prevádzky, čo to má spoločné s obecným podnikom? Čo to má s SROčkou? To sú úplne dva samostatné subjekty. Ja tomu nerozumiem, že kam chceme odhľadnúť do týchto väzieb, kam chceme, akože, čo tým chceme dosiahnuť, alebo kam to má to obec posunúť, alebo kam to má ten podnikateľský plán posunúť, ale čo si od toho obec sľubuje. Hovoril som to na začiatku, že prijali sme človeka, ktorý má dve úlohy. Prvé je, že sa bude venovať verejnému poriadku, to znamená vybavovať sťažnosti a ostatné veci. A zároveň bude jeho úloha rozbehnúť obecný podnik služieb. Ako môže rozbehnúť spoločnosť, ktorá je úplne, ako môže ten človek rozbiehať súkromnú spoločnosť, obecný podnik služieb, keď je zamestnanec obce? Hovorím, že pripravuje biznis plán, pripravuje rozbeh tejto spoločnosti. A to nemusí byť zamestnanec obecného podniku služieb. Keď to neurobil konateľ, no tak to musí robiť niekto iný. Ja to nemám čas. Ja sa chcem spýtať, nebolo by rozumné teda ako prijať hotového človeka, to znamená, že nie niekoho, kto sa bude učiť u nás v obecnom podniku služieb, zvlášť teda pán Hanzlovič, neviem, či to bol jediný kandidát, keď je to potrebná pán Hanzlovič, a pani Hanzlovičová robí poradkyňu, tým nikam nesmerujem, to je len taká zaujímavá zhoda okolností. Zrejme. Či by nebolo rozumné prijať teda buď to teda puslať do krachu a rozpustiť tak, ako navrhuje poslankyňa Vidrová, alebo zobrať schopného manažera, ktorý najprv predloží plán. Na základe toho plánu my zhodnotíme, či má schopnosti alebo nemá, alebo teda niekto zhodnotí kompetentný, či ten plán má šancu na úspech a potom sa do niečoho púšťať. Jak tu mať zamestnanca, ktorého tu budeme živiť rok, bude sa tu učiť, a potom nejakým spôsobom ho prevexlujeme legálnym spôsobom do obecného podniku služieb. To my ako nerozumiem tomu skutočne. Pán Saleb sa hlasil? Videl som, ešte ja odpoviem na Martina, hovorím, jeho priorita je verejný poriadok. Tomu sa tiež musí niekto venovať. A popri tom, sťažnosti ľudí, nesvieti lampa, ja neviem, volať na dispečing a riešiť tieto veci, projekty a budú veci. Na to nemá nikto iný čas. A tento človek robí dve minúty jednou ráno. Keď nepríde zrovna sťažnosť na tému ničoho, není pokosené, alebo neviem, neoteká voda v kanalizácii, čokoľvek, tak má za úlohu sa venovať obecnom podniku služieb. To neurobil obecný podnik služieb, však som to urobil ja. Myslím, zobral zamestnanca. Hlásil sa Jozef, dáte mu hlas. No, ja by som len nadviazal na Martina. Ja naozaj potrebujem nejakú takúto logiku toho podnikateľského zámeru tejto celej SROčky, pretože robiť výberové konanie tým, že zamestnám nejakého človeka, ktorý bude sledovať to, čo moji ľudia dokážu, alebo nedokážu, je absolútne scestné. Tak to si nemôže dovoliť rozmýšľať podnikateľ alebo vôbec niekto, kto je konateľ a má produkovať zisk spoločnosti. Pochopil by som, keby ste sa dneska dohodli. Musíme spraviť výberové konanie na niekoho, kto nám predstaví svoj biznis plán, akým spôsobom vie dosiahnuť, čo k tomu potrebuje a čo to bude opäť stáť, alebo aké prostriedky vie zabezpečiť, aké služby vie nakontrolovať, je to realita. Čo pán Hanzlovič príde sledovať, ak ja mám záujem, čo by mal obecný podnik služieb robiť, to je nezmysel. Túto formu by mal ponúknuť niekto, kto sa týmto živí, alebo to chce robiť a tento človek by tu nemal byť ako zamestnanec, ale mal by byť ako človek, ktorý je buď v pozícii konateľa, alebo nejakým spôsobom spolukonateľ a mal by mať tú svoju ekonomiku nastavenú, že bude nejakým podielníkom z hľadiska rozdielania peniaze, alebo mať nejaké motivačné z hľadiska toho, keď niečo rozbehne a dosiahne, bude mať, lebo pán Hanzlovič je darmožrať. V dobrom slova zmysle, nechcem teraz nikoho urážať, ale to nie je človek, ktorý má pre fungujúcu spoločnosť, alebo chcem vytvoriť fungujúcu spoločnosť, pripraviť biznis plán. Takto biznis plány nefungujú. Preboha, trošku sa zamyslite nad tým, že keď si budete objednávať u architekta návrh domu, tak asi nezamestnáte u neho nejakú svoju dcéru na rok a potom sa ona príde a bude skúšať, že či by to vedela nakresliť alebo nie. Ten človek musí byť už hotový a musí prísť s ponukou, toto chcem to za takéto peniaze a toto od vás očakávam. Nič viac. To je celé zlé, chore nastavené. A potom absolútne nechápem systému, ak SROčka, naozaj obecný podnik služieb je samostatná fungujúca jednotka, ako ty, Rado, môžeš prioritne zamestnávať nejakého človeka pre OPS? To je úplne nezmyslné. To je to isté, ako môže obec nakladať s majetkom obecného podniku služieb. Tomu takisto nerozumiem. Ak neexistuje nejaká písomná dohoda, zmluva o poskytovaní a nakladaní s tým strojom. Ja neviem, či akože hovorím iným jazykom, ako počuť, ale hovoril som, že ten človek je na obci zamestnaný na prevádzke a je zodpovedný za verejný poriadok. To je celé.
No nie celé, Rado. No, a Ty si povedal niečo, že tu bude rok sledovať, čo naši zamestnanci dokážu. Keď má voľný čas, tak sa venuje obecnému podniku služieb. To má ako ďalšiu úlohu. Ale ty chceš kupovať stroje z hľadiska aj, treba akože to, čo si teraz ponúkol zastupiteľstvu, čo ti neodhlasovali, aby bolo bodom programu. Nie sú to malé investície, tie stroje by boli kontrolované za obrovský balík peňazí a má to riešiť človek, ktorý vlastne ani to nemá ako prioritnú náplň, len ako popri si to bude obzerať. Veď pre Boha živého, toto ako takto by si ty, keď si nejaký majiteľ, chceš treba založiť nejakú spoločnosť, takto by si vybral konateľa, asi by si urobil nejaké výberové konanie a tí ľudia by ti mali predložiť svoj biznis plán a svoju predstavu, ako to chcú robiť. A nie, že niekto bude sledovať, čo by sa dalo a nedalo. Z neho robíte konateľa alebo riaditeľa, to neviem, odkiaľ. Ale ja hovorím, že chceme mať funkčný obecný podnik služieb. Tak ho sfunkčníme, spravte výberové konanie na takéhoto človeka, ktorý tu ponúkne nejaký biznis plán a nejakým spôsobom, ako si predstavuje financovanie, ako si predstavuje služby pre obyvateľov, čo potrebuje a čo nám vie ponúknuť. A ten človek nemusí byť vôbec zamestnancom obce. Ja mám otázku na pána Krištofa, ak môžem, aby nám vysvetlil zo svojich skúseností funkčnosť takýchto typov podnikov, napríklad na meste a o význame, či vôbec niečo takéto niekde funguje. Dopravný podnik som si istý, že či by to nemalo byť trochu opačné, že... OLO. Dopravný podnik mesta Bratislavy OLO. Ale základom každého takého podniku je, že má zabezpečenú príjmovú časť. No a to je práve preto, ten človek je platený z obecného úradu, je zamestnaný na prevádzke a robí rozbeh, aby sa zoznámil, nie že zoznámil, ale zistil, čo sú naši ľudia schopní, pretože prevádzkár nemá skills na to, aby rozbehoval stavebnú firmu. To proste nejde. Takí ľudia nie sú. Toto je biznis.